TVS uvádza animovaný seriál Jakari. Jakari, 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 a s ním jeho velký kôň, pláňou blíži sa je to on. Jakari, Jakari, a malý hrom, Jakari, Jakari, a malý hrom, na pomoc príde zas a zas a ukáže sa práve včas. Jakari, Jakari, Jakari. Homba za Pirkisom. Si pripravený na výlet, malý hrom? Áno, ale ma najprv ešte posúchaj. To je ono. Pripravuješ malého hroma na vychádzku, Jakari? Áno, mami. Ó, taký krásny modrý kameň som ešte nevidel. To je Pirkis a je veľmi vzácny. Práve mi ho daroval tvoj otec. Je naozaj prekrásny. Idem nazbierať brusnice a navarím voliačo veľmi dobré. Dobrý nápad. Už sa veľmi teším. A nemohol by si ma začiaľ ešte trochu pošúchať? Hore, na krku. No, dobre. Dobre, malý hrom, ako si len želáš. Ale za to so mnou poletíš s vetrom o preteky. Áno! Tak čo, Jakari, páčilo sa ti to? A ešte ako? To nie je zďaleka všetko. Šetrím si sily na záverečný cval. Jakari, Jakari, stratila som svoj krásny Pirkis. Nevidel si ho náhodou niekde? Nie, nevidel. Musel ti spadnúť, keď si zbierala brusnice. Už som všetky prehľadala. Tak ma mrzí, že som ho stratila. Chcela som sa s ním večer ukázať tvojmu otcovi v nových šatách. Neboj sa, malý hrom a ja sa hneď dáme do hľadania, aby si ho do večera mala späť. To je od teba milé. Prepáč, malý hrom, z jazdení musíme chvíľu počkať. Zdá sa, že z nášho výletu nič nebude. Asi si tak skoro nezajazdíme však. Au, au. Si zranený, Jakari? Nie, nič sa mi nestalo, neboj sa. Tam, tam je niečo modré. Škoda, je to len pierko. Poď, malý hrom, skúsime hľadať pri rieke, poď. Zľakol si sa, čo? Hlipáčik, stále rovnaký šibal. Ako sa máš? Fajn, ďakujem. Nechceš sa ísť so mnou hrať do rieky? Nehnevaj sa, ale mám dôležitú prácu. Ak mi potom ostane čas, veľmi rád sa s tebou zahrám. A keby si sa nudil, v lese je ešte plno zvierat, ktoré môžeš strašiť. Medvede, vlky, rosomáky. Sem chodí mama zbierať brusnice. Ten kameň bude určite niekde tu. Tu nič nie je. Už som ho našiel. Vidíš, mal si zbytočné obavy. Odnesieme kameň tvojej mame a zas si zajazdíme. Ahoj, Čipmanko. Necháš to? Nie, nie, nie je to. Čipmán, kam bežíš? Vráť to! Neutekaj! No tak, prosím! Prosím, vráť sa! Ja ti neublížim! Šetri si dýk, Jakari! Nepočúva, lebo sa ťa bojí! Ja ho skúsim dobehnúť! A vraj má dôležitú prácu! Toto je tá dôležitá práca, hrať sa s niekým iným? Dobrý lôžka je zatrasený. Ako sa dostanem k zásobám? Nie. Konečne ťa mám. Nemusíš sa ma báť. Nie, ľudské mláďa. Ukradni mi moje zásoby. Nie. Kto je kôň? Moje zásoby. Moje zásoby. Nie, nie. Upokoj sa, Čipmanko. Nič ti neurobím. Len mi vráť ten modrý kameň.
Prosím ťa. Modrý kameň? Aký modrý kameň? Ten, ktorý ti vydúva líce. Myslíš toto semienko? Ja som ho zbadal prvý. Vidíš, to nie je semienko, ale tyrkys, ktorý dal otec mojej mame. Máš pravdu, je to kameň. Mám plné labky práce s háňaním potravín na zimu. Mama ho stratila a je z toho veľmi smutná. Môžeš mi ho vrátiť? Dobre, vrátim ti ho. Ale len ak mi najprv odpraceš ten konár spred brlôžka. No dobre, Jakari a malý Hrom ti pomôžu. Tak a je to. Ďakujem, Jakari. Aj tebe, malý Hrom. Môžeš si ho zobrať. Mama sa veľmi poteší. Páček, nie. Chyť ma, ak to dokážeš. Ja ten kameň veľmi potrebujem. Tak veľmi, že si sa pritom mohol hrať tým cudzým pásikavcom. Teraz sa zahraj so mnou. A máme ťa, lipáčik. Viete liest po skalách? Tak si ma teda chyťte. Malý Hrom sa možno nevieš plhať po skalách, ale ja áno. No tak prestaň vystrájať a daj mi ten kameň. A nedám. Šplhať sa síce vieš, ale vieš aj plávať. Tyrkys patrí mame a ja som slúbil, že jej ho prinesiem. Veľmi jej na ňom záleží. Ja som sa s Čipmankom nehral, naháňal som ho, lebo mi ho zobral. No tak dobre, nevedel som, len som žartoval. Aj tak by som ho nepustil do vody. Nech sa páči. Nie. O, to je strašné. Neboj sa, idem poň. Nie. Ten losos ho zobral. Prečo musí každý chcieť práve ten môj Tyrkys? Malý Hrom, zváľaj popri rieke. Nesmieme lososa spustiť z očí. Hore na rieke je bobria hrádza. Cez ňu neprepláva. Tu je. Je veľmi pevná. Stavali ju aj moji rodičia. Cez ňu sa nejaké ryby nedostanú. Ale lipáčik, losos vie skákať. Ponad vašu hrádzu preletí ako nič. O, máš pravdu, to mi nenapadlo. Pozor, už sa blíži. Lipáčik, vylez na hrádzu a mávaj labkami. Zľakne sa a ja ho skúsim chytiť. Dobre, lipáčik, otočil sa. A teraz ho už len chytiť. O, Jakari, smeruje rovno ku mne. Márno. My ten Tyrkys asi nikdy nedostaneme späť. Mama bude veľmi nešťastná. Ešte nie je všetko stratené, Jakari. Hore prúdom sa rieka stále viac zužuje. Tam ho dostaneme ľahšie. Áno, lipáčik. Nevzdáme sa, kým nevyskúšame všetko. Poďme! Sme na mieste. Tam je! Čo to bolo? Medvedia lava. Buďme radšej opatrní. Toto nebude také ľahké. Ak ten medveď zožerie lososa, môžem sa s Tyrkysom rozlúčiť. Mám nápad. Lipáčik, potrebujem, aby si... Pozri. Pusti ten Tyrkys! Patrí môjmu priateľovi Jakarimu. Je to moja vina, že prišiel o ten kameň. Neviem, čo tu táraš za nezmysly, Bobor, ale ak okamžite nepustíš moju rybu, pochutím si spolu s ňou aj na tebe. Veľký medveď Tyrkys je v tej rybe.
Lipáčik, on nežartuje, už aj pustí tú rybu. Veľký medveď, nachytám ti celú hromadu lososov, ak mi dáš tohoto. Neverím ti, ľudské mláďa. A som hladný. No. Na môj veru, dusí sa. Lipáčik, s týmto sa postavíme za ňo. Malý hrom, vraz do ňoho, aby spadol na chrbát. Mám ho! Žiješ, medveď? Ďakujem ti za záchranu, ľudské mláďa. Mal som ťa poslúchnuť, ale bol som hrozne hladný. To ja ti dlhujem hromadu lososov. Vôbec nič mi nedlhuješ. Choď si nájsť niečo pod zub. Ja sa musím ponáhľať a potešiť mamu. Ako ti ten Tyrkis pristane, havraní vrkoč? Ďakujem. Vieš, ja som ho stratila, keď som v lese zbierala brusnice, ale Jakari mi ho našiel. Skutočne, Jakari? Ako si to dokázal? Nájsť taký malý kamienok nie je vôbec ľahké. Pomohli mi pri tom moji priatelia. Ďakujem ti, synček, a takisto aj všetkým tvojim priateľom. Môžeme už jesť? Jeden priateľ toľko hovoril o rybách, až som vyhľadol. Sledoval si tú rýchlosť, akou som ťahal medveďovi rybu z laby? A keby som ja nebol chytil poleno, Jakari by ten kameň už nikdy neuvidel. Bez teba by on Jakari hlavne neprišiel. Máš pravdu, to mi nenapadlo. Slovenské znenie vyrobila RTVS 2019. RTVS uvádza